Janka, prosím vás, jedna otázka. Z profesijného hľadiska, za to všetko, čo ste si prešli až do dneska, kde ste dnes? Dobrá otázka. Neviem, aká cesta bude dlhá ešte predo mnou, takže neviem na to odpovedať. Viem, že som prešla cez viaceré typy krajiny a že tie obrázky, ktoré som cestou videla, teraz postupne nejako skladám. OK. A v akom kontexte teraz sa nachádzate? Že prostredí, téme, kam vás vlastne ten život doviedol k dnešnému dňu? Toto je také, že insightful. Ja som začínala s tým, že som pomáhala firmám ako konzultant, to bolo nejakých 6-7 rokov. Potom som bola 10 rokov v akadémii, čo bolo úplne, že diametrálne iné prostredie. A potom som sa zase vrátila naspäť do toho biznisového. A teraz ja tak zliepam všetky tie pohľady a všetky tie vedomosti, ktoré som cestou nejako nadobudla. A každá z tých fáz bola úplne iná. Úplne iná a v tejto, ktorej som teraz, sa zatiaľ cítim najlepšie. Okay. Ja vás evidujem v téme firemnej kultúry, kvantitatívnych analýz. Kvalitatívnych analýz. OK, kvantitatívne, tým sa dostaneme. Kvalitatívnych analýz. Čo ešte som nespomenul? Ja by som povedala, že kultúra je časť z toho, ale tá veľká zložka, alebo to najväčšie, čomu sa venujem, je, ako sa dá analyzovať vnútorné prostredie firmy. Čo všetko v tom prostredí pôsobí. A kultúra je jeden z tých elementov, ktorý sa tam akože tak vznáša, ale sú tam samozrejme aj iné položky. Sú tam ľudia, sú tam skupiny, sú tam procesy, sú tam nejaké nastavenia odmeňovania. Je tam hrozne veľa aj tvrdých, aj mäkkých vecí v rámci toho prostredia. A v každej firme sa to inak zloží. To je ako Brownov pohyb. Má tá vaša rola nejaký názov, nejakú nálepku, nejakú definíciu? Vašu vlastnú možno? Ja to sama pre seba, keby som to chcela nazvať, tak by som nazvala, že špecialista kvalitatívneho výskumu. Ale je to dlhé. Je to dlhé a ešte to má taký podtitul, že v organizačnom správaní, čo nikto nevie, čo je. Ale je to v zásade niečo, čo sa zameriava na to, ako fungujú veci vnútri vo firme. A aké veci tam pôsobia a ako navzájom pôsobia. Ako ten váš pohľad na vnútro organizácie alebo ten profesný život vplýva na ten súkromný? Aký ten presah tej vašej praxe do súkromného života? Fúha. Toto je dobré. No v každej fáze môjho života to bolo inak. Keď som začínala, tak to bolo také, že sme si aj s mužom ránovali každý svoj paralelný, akože sme nejak veľmi neriešili nejaké domáce veci. A pamätám si, že ten presah bol iba v tom, že som sa tešila, že Tesco na Zlatých pieskoch bolo otvorené 24/7 a vždy o tej 10:30 začali robiť kontrolu kasy a ja som tam vždy vtedy bola, keď som išla z roboty. Ráno pred robotou som chodila učiť na univerzitu a večer po robote som chodila učiť na univerzitu, keď som práve nebola odcestovaná. A potom prešlo nejakých 7-8 rokov takéhoto života, kedy sme sa dohodli, že toto logisticky nedáva význam, lebo obidvaja sme mali takúto robotu. Tak to moje rozhodnutie odísť na akademickú pôdu bolo šťastie aj tak prakticky motivované, lebo univerzita v tom čase bola, že 3 zastávky od nášho domu, alebo 10 minút pešo. A to je veľmi predvídateľné prostredie. Tam máte, že semester skúškové a keď máte voľno, tak píšete články a publikujete. Takže to bolo ideálne na tú životnú fázu, že ja viem, čo sa bude diať. Teraz od 3 mesiace viem, že bude končiť semester. No a tam som vydržala nejakých 9-10 rokov a potom, keď som si povedala, že pravdepodobne už som videla, že tie indície, že reálna reforma vysokoškolského prostredia na Slovensku asi nebude počas mojej aktívnej kariéry, tak som si povedala, že toto sa môže diať aj bezo mňa a teraz som tu. No a teraz, keď som tu, tak už nemusíme riešiť také veci, že školy a zelené sople a takéto záležitosti. Takže teraz je to dobré. A čo bol taký aha moment pri prechode z akademického sektora do biznisu? Musela som pochopiť, že všetko to, čo človek vie, nemusí používať na to, aby niečo predal. A dnes to odhadujem tak, že z toho, čo som musela vedieť v tej škole, potrebujem zhruba 5 až 10% na to, aby som to vedela vysvetliť niekomu, kto
by potenciálne si to chcel kúpiť a komu by to potenciálne vedelo pomôcť, ale nemôžem zabiť ľudí všetkými tými teóriami, článkami, výskumami, pretože zhruba po 3 minútach končia, prestávajú počúvať a paradoxne potom majú tendenciu ísť za niekým, kto im to vysvetlí jednoducho, pretože nie je zaťažený tým všetkým, čo v tej hlave má. Trvalo to chvíľu, kým som toto pochopila. Je to veľký boj? Dáva to bokom? Je to veľký boj. Pre mňa vnútorne to bol veľký boj, pretože rozmýšľam nad tým, že ktoré z toho treba vytiahnuť práve konkrétne v kontexte tohto konkrétneho klienta. A to niekedy spomaluje človeka. Spomaluje ho aj v tom procese toho predajného dialógu, aj v tom, že pochybnosti, že či toto bude ten správny metodický prístup k takémuto prostrediu. Oveľa ľahšie to má niekto, kto toto nerieši, pretože pozná len jeden. Takže mňa to veľmi brzdilo a v určitej chvíli som si musela povedať, že tie akademické veci musia ísť trochu bokom, ak mi nemajú robiť efekt gúle na nohe. Z hľadiska nejakej dynamiky organizácie, ten Brownov pohyb v tej organizácii, že keď sa beriem, že väčšina ľudí, vrátane mňa, tú dynamiku chápem cez tú firemnú kultúru, možno cez procesy, možno je tam súvis, verím, že sa dostaneme k tomu. Čo väčšine ľudí, laikom, uniká, keď sa rozpráva o dynamike v rámci organizácií? Čo je také, čo nie je na prvú? Veľmi často, najprv poviem, že čo je na prvú a potom z toho to snad nejako odvodíme. Na prvú sú často tie rituály, ktoré hovoria o kultúre a o dynamike, že s kým chodím na obed, kedy chodím na obed, aké máme meetingy, ako prebiehajú meetingy. Také tie veci viditeľné voľným okom. O tom sa aj veľa hovorí, aj sa to veľa trénuje. Trošičku hlbšie, ale stále na prvú je ten transfer, že akým spôsobom sa určité vzorce správania v tej organizácii prenášajú. A tam sa teraz veľmi veľa hovorí o tom, že ten prenos má ísť z lídra na následovníkov alebo podriadených alebo spolupracovníkov, akokoľvek to voláme. Ale ten transfer je veľmi ťažko popísateľný. On tiež nemôže ísť úplne na prvú a tiež sa nedá úplne že natlačiť. A po tom všetkom, čo vidím a viem o tom, ja si myslím, že je tam jedna vec, ktorá možno sa trošku dáva do úzadia a to je, že ak chcem nejakým spôsobom meniť dynamiku alebo čokoľvek vo vnútri tej organizácie, tak je veľmi dôležitá introspektíva toho, kto tú zmenu chce rozbiehať. On musí, že chcieť, alebo ona. A tá introspektíva je podľa mňa ten taký prvý výstrel, že kým k tomuto nedojde, tak tie zmeny stále budú iba akože. Čo si mám postaviť pod tú introspektívu? Rozmýšľať nad tým. Rozmýšľať nad tým, že čo všetko v tejto organizácii môže byť dôležité, aby som ja dokázal urobiť nejakú zmenu. Ten proces vlastne nekončí nikdy. Že ono to sa nedá úplne naplánovať ako projekt, že má to nejaký začiatok a má to nejaké fázy a má to nejaký koniec. Často sa to takýmto spôsobom robí a toto ja považujem za nie úplne šťastné riešenie, pretože ten proces reálne je, že never ending story. To nikdy nebude, že už sme tam, už som to urobil a teraz mám odfajknuté a je to hotovo, lebo medzičasom sa zmení externé prostredie. Možno sa vymenia nejakí ľudia vnútri tej firmy, možno sa vymenia niečo v tom konkurenčnom prostredí, v technológiách, možno dojde nejaká, pandémia. Stále sa to točí. Že tá introspektíva, ako ja ju chápem, je, že ten líder by mal byť odhodlaný, nie že urobiť to, ale stále do nekonečna o tom uvažovať, rozprávať sa o tom s tými ľuďmi, proste dať si to ako integrálnu súčasť svojho jobu. A takto to ja chápem, že ak toto niekto nie je ochotný robiť, tak ani radšej nech nezačína všetky tie veci robiť, lebo podľa mňa potom skončia ako Potemkinova dedina. Nech nezačína čo? Transformáciu, zmenu? Transformáciu. Ak si to ja sa vždy pýtam lídrov, že ako si to vy predstavujete. Od toho, aká je tá odpoveď, tak vieme potom odštartovať ten dialog. Prestala som sa napríklad pýtať jednu otázku, ktorú som zo začiatku považovala za dobrú. A to bola otázka, že koľko energie ste vy ochotní do toho dať. Ako vy osobne, ako vy líder, CEO, CXO, whatever, s kým som sa bavila. Pretože som si uvedomila, že to je taká istá otázka, ako keď sa
ženy, ktorá práve ocikala tehotenský test, dopýtate, že ako veľmi si ochotná sa obetovať pre svoje dieťa. A teraz ona sedí na tej vani s tým testom v ruke. Nemám páru. Neviem, čo bude. Neviem. A presne to isté je ten líder, ktorý prvýkrát do toho ide. Väčšinou má nejaký business case, že chcem nejakú zmenu, napríklad kultúry alebo vnútorného prostredia tej organizácie. A vždy tam je dôležité, aby on si vedel odpovedať na otázku, že prečo. Prečo. A tam ja nerada nálepkujem, ale aby sme tú konverzáciu udržali v nejakej štruktúre, tak ja tam vidím také 3 vzorce správania. Prvý druh lídrov sú tí, ktorí na tú otázku nevedia odpovedať. Tá odpoveď je, že lebo to odo mňa chce matka, alebo lebo sa to teraz nosí, kázal mi to marketing v rámci PR, proste musíme to spraviť. A to sú väčšinou tí, ktorí očakávajú, že to bude mať začiatok, koniec a tam si odfajkne a bude mať od toho pokoj. A to je ten typ lídrov, kde ja nerada, alebo ani nezačínam pracovať, lebo viem, že toto je zbytočná robota. Ja to volám, že kategória roboty, že do kanála. A kým nedojde k tej introspektíve, že this is integral part of my job, tak to nemá význam. Druhá skupina sú takí lídri, ktorí vedia, že niečo treba robiť, aj to cítia, aj sú ochotní s tým niečo robiť, aj do toho dať niečo zo seba a majú za tým nejaký business case. Zvýšiť produktivitu, znížiť obratkovosť ľudí, jak sa to povie, turnover, fluktuáciu, alebo zlepšiť nejaký inovačný funnel, lepšie inovovať, viacej nápadov, viacej dotiahnuť dokonca. Proste je tam nejaký business case, ku ktorému by tá zmena mala prispieť. A tam je potom otázka, že akým spôsobom na to ísť. Vždy to musí byť nejak naviazané na ten business case a je dobre, keď tam ten business case je, lebo tomu to dáva trošku konkrétnejší rámec a aj sa to vie trošku viacej napojiť do tej stratégie, že na čo toto vlastne ideme robiť. No a potom je tretia kategória lídrov, ktorí už toto majú pochopené a už aj spravili všetky tie hard zmeny v prostredí, ktoré treba spraviť na to, aby to vôbec mohlo odštartovať, ale potom už pochopia, že toto je práca, ktorá sa nikdy neskončí. A ja väčšinou pomáham tej druhej kategórii, pretože tí majú jasné zadanie, vie, čo tým chce dosiahnuť a potrebuje ten proces odštartovať. A tí, ktorí sú v tej trojke, ja si myslím, že už nepotrebujú konzultanta. Lebo aká by bola jeho rola v rámci toho, že môžem sa s ním rozprávať, a niektorých mám takých, s ktorými sa rozprávame, ale ja už tam neviem to urobiť za ňoho. Neviem ho ani naštartovať, ani urobiť ten transfer na tých ľudí. To už je tak veľmi viazané na tú osobu, že ja môžem maximálne stáť za ním, pre ním, alebo kde ma postaví, ale rozprávať sa s ním, ale ja už nepôjdem pred jeho ľudí a vysvetľovať im to. Keď sme pri tej druhej kategórii, tam mi napadajú ešte 2 alternatívy, že ten líder to má prečuté cez nejaké dáta, má business case. Podľa mňa môže byť aj líder, ktorý nemá business case. Má nejaké presvedčenie, nadšenie z niečoho. Že či aj to viete nejako rozlíšiť. V rámci tých úvodných rozhovorov samozrejme, že sa rozprávame aj o tom, ale ja sa snažím k tomu business caseu sa nejako dopracovať. Pretože ak môžem ísť priamo k tej kultúre, ak je napríklad zadanie, že my niečo potrebujeme, typické zadanie, že my niečo potrebujeme urobiť s tou kultúrou. Toto je ten úvod, ktorý ma väčšinou volajú. A ja sa zvyknem pýtať, že OK, skúste mi vysvetliť to, čo potrebujete urobiť bez toho, aby ste použili slovo kultúra. A tam sa ten business case väčšinou veľmi rýchlo ukáže. On tam tak akože prirodzene vyjde a kultúra sa tam nejak domotkala k tomu, lebo ona je teraz trendy a kultúra sa začína považovať za taký všeliek, že to sa tým akože dá vyriešiť, ale veľa vecí v skutočnosti chceme riešiť a možno, že kultúra nie je úplne tá správna nitka, za ktorú by sme mali začať ťahať. A keď už prejdeme túto konverzáciu, tak potom sa pýtame, že čo pre vás konkrétne tá kultúra znamená? Ako to vy tu vnímate? A tých odpovedí, toto ma fascinuje, že tých odpovedí, keď sa opýtam 10, tak tých odpovedí je 10. Niekedy 12, nie? Hej, veľmi vďačná téma, tá firemná kultúra. Sexy nálepka, áno. Pekný buzzword. A keď ste sa spýtali, že to zadanie, že niečo zmeniť na kultúre, ja to vidím 2 neznáme. Niečo a kultúra. Že... A tu máme 2 neznáme vzorci. A že čo to vlastne je? Nejak tou cestou
svojou profesnou som sa dopracoval v takej jednoduchšej definícii, že správania sa ľudí nám nejako diktujú tú kultúru a nejak to tak mám zarámcované. A že často chceme zmenu dlhodobú alebo transformáciu, ktorá vlastne končí zmenou správania ľudí a tým pádom to nálepkujeme ako kultúra. Teraz chcel by som trošku vyťahnuť jeden výrok, s ktorým neúplne súhlasím. A ten výrok je, že čo nevieme merať, nevieme zlepšiť. To je môj obľúbený. Ten milujem. Z akého uhla teraz? Z takého jemene cynického. Neviem, či existuje cynický uhol, ale táto povedačka vznikla v čase, kedy sme si v rámci organizačnej vedy mysleli, že manažer má vždy veci pod kontrolou. A on ich chce mať pod kontrolou, to je stále tá túžba a tak určitá miera, volajú to, že organizational anxiety, tá úzkosť z toho, že Ježiš, čo keď mne niečo teraz ujde. Ale tá kontrola a fakt, že mám to zmerané tak, že to mám v rukách, je vo väčšine prípadov v skutočnosti ilúzia. Pretože tam pôsobia veľa iných faktorov, ktoré sa úplne že 100% merať nedajú. A keď si zoberiem ktorúkoľvek vec, ktorá je v rámci výsledkov tej firmy podstatná, tak mnohé z tých podstatných, ktoré majú vektor k tým výsledkom, sa nedajú zmerať. Správanie napríklad je otázka. Kultúra je napríklad otázka. Sú spôsoby, ako sa dá merať kultúra. Keby sa ma niekto opýtal, že či sa to dá, tak poviem áno, dá sa to. Existujú na to modely. Keby ste sa ma opýtali, či si myslím, že to je správne, tak poviem, že nie. No, mal som takú otázku vo význame, že byť či nebyť. Byť či nebyť. Merať či nemerať. Ja som v týme nemerať. Úplne 2 nohami, 2 rukami, aj celým telom som v týme nemerať. Mám tu jeden váš citát. Aký? Z LinkedInu. Je čas zabudnúť na mantru, že čo v HR nemeriame, to neriadime. Merať sa majú veci, ktorých podstata je číselná. Napríklad čas, ktorý vám trvá obsadiť pozíciu. Miera fluktuácie alebo náklady na odmeňovanie. Ak vám kultúra a angažovanosť výjdu 3,5 alebo 5,6, nič to neznamená. Treba zistiť prečo. S tým ja súhlasím. To vaše slova. Že tá otázka nie je kvantifikovať niečo, ale pozrieť sa za tým, že prečo to číslo je, aké je číslo. A to sa dá merať? To sa dá nejako vyhodnotiť? Neviem, že či by som vedela nájsť spôsob, ako odmeriam, prečo sa niečo deje. Pretože ak s tým chcem pohnúť, tak ja musím vedieť, prečo sa to deje. A musím odstrániť tie príčiny toho diania. A tie príčiny málo kedy odstránim tým, že ja zistím, že toto sa mi deje na XY%. Nie som úplne proti tomu, že zmapovať si to nejakými číslami a pozrieť sa, že kde sú tie najväčšie prúsery, ale robiť na základe toho celý ten akčný plán, že čo vlastne chceme spraviť, je z môjho pohľadu nebezpečné. Môže sa stať, že niečo nám ujde, niečo, čo je podstatné a my budeme riešiť veci, ktoré sú nie že problém, ale symptóm. Ako keď že zuby ma bolia, môžem tam mať milión vecí, z čoho ma to bolí, ale tak dám si ibuprofen a nebolí ma. A toto vidím veľmi často vo firmách, že sa odstraňuje len ten príznak, namiesto toho, aby sa trošičku hlbšie išlo, že prečo to bolí. Trošku krok naspäť. Chcel by som ísť do toho, že prečo, ale ako by ste zadefinovali firemnú kultúru? A ako ona zapadá do toho brávneho pohybu v rámci organizácie? Koľko máme času? Dajme tomu pár minút. No, firemná kultúra je jedna z tých fenoménov, ktorá má asi že 150 definícií a každá sa hýbe na nejakej inej myšlienkovej úrovni. A definícia sama o sebe je problematická vec, pretože pre človeka, ktorý k nej príde určitým myšlienkovým procesom, je to prínosné, pretože má odmyslenú celú tú cestu a na konci si to pekne zabalí do krabičky s nejakou mašličkou a povie, že takto to je. Hej, odtiaľto, potiaľto, to je tá definícia, takto sa to popisuje. A potom v tej ďalšej komunikácii tá zabalená krabička putuje k iným ľuďom, ktorí ale nemajú za sebou ten myšlienkový proces, že neprešli si to. A tam môže to pôsobiť buď, že OK, nad týmto si toľko rozmýšľal, lebo však to je jasné, alebo že toto je nuda. Tomu nerozumiem, lebo to nie je praktické. Tých definícií je strašne veľa a z môjho pohľadu najlepšia, tá, ktorá ide najhlbšie a najbližšie k podstate, prečo vznikajú a fungujú organizácie, je definícia,
to je staršie ako ja. Z roku 1981 je tá definícia, ktorá hovorí o tom, že kultúra je zdieľaná. Je charakteristická pre určité spoločenstvo ľudí, napríklad vo firme. Ale nemusí to byť firma, hej, to môže byť, ja neviem, kmeň niekde v džungli, ale v našej debate je tá hranica, to prostredie je firma. A tá kultúra funguje takým spôsobom, vzniká takým spôsobom, že to spoločenstvo ľudí, ktoré spolu funguje a žije, rieši bežné každodenné problémy. Jednak v boji a s vyrovnávaním sa s externým prostredím, čiže s konkurenciou, so svetom a s tým, čo sa deje vonku. A jednak vnútri, čiže tá vzájomná integrácia tých členov, ako sú tam nastavené roly, ako to funguje vnútri. A tieto dve veci nejakým spôsobom určujú, že to spoločenstvo ľudí si stanoví nejaké presvedčenia, nejaké normy správania. A teraz by som robila dramatickú pauzu, pretože vo väčšine definícií kultúry sa zabúda na túto vec. Tie normy musia byť dosť dobré na to, aby tomu spoločenstvu ľudí fungovali. Čiže prinášajú nejaký úspech. Keď lovili mamuta, tak úspech je, že teda máme čo jesť. Hej. Keď staviam bytovky, tak úspech je, že to stojí a je to predané. A ten fenomén úspechu je tam strašne dôležitý na to, aby tá kultúra začala prestupovať do nevedomia. Preto je kultúra vo svojej podstate veľmi úzko spojená s výsledkami. Ako náhle tam nenastane ten moment, že aha, toto funguje a všetci členovia toho spoločenstva si to uvedomia, vtedy to začne prepadať do toho nevedomia, do tých hlbokých presvedčení a už prestávam špekulovať nad tým, že či toho mamuta chytám tak alebo tak, lebo viem, že toto funguje. A už ďalej sa to traduje. Čiže ten element úspechu toho, že všetci vidíme, že takto sa to robí a takto to má zmysel a pomáha nám to prežiť. No a potom je ten element, že ako sa to ďalej traduje z toho pokolenia na pokolenie alebo z lídra na podriadeného alebo zo seniora na juniora a to už je celá tá veda. Čiže chápem to správne, že za tou kultúrou musí byť hmatateľný výsledok. Mal by byť. Aby mohla ďalej pokračovať, aby sa mohla ďalej v určitej forme rozvíjať, musia tí ľudia zažiť ten úspech. Kacieska teraz taká myšlienka, že ten úspech môže byť definovaný, neviem, postavíme bytovku, ktorú predáme, neviem, predáme produkt, ktorý vyvíjame, zabezpečíme si teplé miestečko vo firme a nenecháme si ho ohroziť. Stability lovers napríklad. Okay. A všetko prispôsobíme tomu, aby to tak bolo. A ktokoľvek príde iniciatívne, začne vyskakovať, tak trošku ukľudníme. Že je aj toto časť ako nejakého výsledku, ktorá môže tú kultúru ťahať nejakým smerom? Môže. Jasné, že môže. Keď sa pozrite sa na to, čo fungovalo za socializmu. Tiež boli nejaké hodnoty, boli nejaké normy správania a väčšina ľudí veľmi intuitívne pochopila, že nemám vytrčať z radu. Teraz dlhodobo všetky takéto iniciatívy skončili tak, že úspech nebol, lebo síce boli normy a bola angažovanosť a boli nejaké všeobecne preferované spôsoby správania, ale v obchode ste si nekúpili ani toaletný papier. Čiže dlhodobo ľudia videli, že to nefunguje a preto sa to nechytilo. Všetci videli, že to je akože že vonku som ochotný to zahrať, v robote som ochotná to zahrať za určitých okolností, ale nevedie to k tomu úspechu. Nevedie to k tomu, k čomu to má viesť. Čo je tým úspechom potom? To, čo si poviem v stratégii. Je to prežitie tej firmy, rozvoj tej firmy? Je to naviazané na nejaký rast, development, niečo? Alebo je to len seba ukajanie? Nie, seba nie. Určite nie seba. Malo by to ísť nejakým... Malo by to ísť akože smerom, že common good, keď to tak poviem. A každá firma vo finále vzniká preto, aby sa nejaké veci robili lepšie. Žiaden founder nezaloží firmu z toho, že všetko funguje super, tak ja si založím biznis. Vždy tam je na začiatku tá túžba, že toto asi nefunguje dobre a ja chcem, aby to bolo inak. A mením už či produkt, alebo celé odvetvie, alebo celý svet. A od toho sa mi potom odvíja, že čo vlastne budem považovať za ten úspech, ak sa mi to podarí. V práci vnímame firemnú kultúru ako konkurenčnú výhodu. Že snažíme sa
ju formovať určitým spôsobom, extrémne ťažké to je, ale vnímame to, že práve tá firemná kultúra zabezpečí tú konkurenčnú výhodu over time, cez nejaké obdobie. Preto je na ňu ten zámer. Ale vidíme za týmto ten rast, ten rozvoj, ten prínos pre zamestnancov, pre zákazníkov, pre akcionárov. Pre všetkých. Pre všetkých. Že keď zistíme, že ideme dobrým smerom, tak znamená to, že máme dobre nastavenú kultúru? Nemusí to úplne nutne tak byť. Je svet plný firiem, ktoré majú dobré výsledky a nemajú dobrú kultúru a takisto opačne. Okay. Preto je to tak strašne ťažké a preto sa to nedá dať do projektu so začiatkom a s koncom, pretože tam stále tancujete pri tej otázke, že robím toto dobre. Robíme to my dobre. A ani tam nie je, že je skúška správnosti. Skúška správnosti, keby existovala skúška správnosti výsledkami, tak by to znamenalo, že kto má dobré výsledky, tak má aj dobrú kultúru. A nemusí to tak byť. Otázka, čo je dobrá kultúra? Čo je v tom? To je ťažká otázka. Je dobrá kultúra tá, ktorá mi zabezpečí tie výsledky? Kultúra vždy nejaká je. Či je dobrá a zlá kultúra, ťažko by sa to asi takto nejakým spôsobom delilo. Ja si skôr myslím, keby som mala robiť nejaké delenie tých kultúr, tak by som rozdelila na tie, ktoré pomáhajú dosiahnuť tú konkurenčnú výhodu a na tie, ktoré len sú. Okay. Opäť trošku to možno ťahám do súkromnej skúsenosti, ale tá konkurenčná výhoda v tej kultúre, mne šťastie hovorí aj to, že mám spokojných zamestnancov a nejdem za výsledkami cez tých zamestnancov, že nesnažím mať vysokú fluktuáciu a proste idem výsledky neho zamestnancov. Tak konkurenčná výhoda je, že so zamestnancami, ktorých mám, tých posúvam aj s tou firmou ďalej. Že taký ten dlhodobý výhľad na to si často dávam odpoveď, že tá kultúra by toto mala zabezpečiť. A možno aj to mať ako zrkadlo, že ak mám stále tých zamestnancov a oni rastú a rastie s tým aj firma, tak asi je niečo dobré. Ale to je zase len súkromná taká definícia. Znie to tak trošku japonsky, na môj vkus. Okay. William Ouchi prišiel v 81. s tým, že prečo Amerika má problém s produktivitou vo výrobe a Japonsko fičí. A snažil sa urobiť taký nejaký hybrid, volali to, že teória Z, že či by sa nedali tie princípy, ktoré používajú Japonci, nejakým spôsobom naočkovať do tej Ameriky. A tam sa ukázalo, že kultúra je ťažký oriešok, lebo niektoré veci fungujú len tam, kde prirodzene vznikli. A toto je zároveň aj odpoveď na to, keď sa ma pýtajú, že či sa dá kultúra nadizajnovať, že ja si nejakú chcem vyrobiť. Môžem si chcieť vyrobiť, ale to nie je, že si vytlačím na 3D tlačiarni a mám novú kultúru. Je to dlhý a ťažký proces a niekedy tam môžu fungovať veci, ktoré mi to úplne ani nedovolia. Ani sa mi to nepodarí. A tie veci sú totálne mimo mojej kontroly, čo je pre väčšinu top manažerov ťažké aj na pochopenie, aj na zmierenie sa s tým. Nemám to pod kontrolou a nikdy to pod kontrolou nebudem mať. Mne to evokuje jeden príklad, NUMI projekt sa to volá, kedy Toyota kúpila závod v Amerike a snažili sa ten svoj Toyota Production System dať do Ameriky a pohoreli. Surprise, surprise. Myslím, že vieme odpoveď. Napriek tomu drvivá väčšina sveta sa teraz snaží implementovať Lean v svojich organizáciách a vieme, ako to ide. Respektíve, kde sú tie úspechy. Že závisí veľmi od kontextu, od kultúry, od prostredia, od veľmi veľa vecí. Tak. To prostredie je veľmi unikátne v každej firme. Dokonca, keď porovnáme firmy, ktoré patria pod jednu matku a sú v rôznych krajinách, ešte aj tam sú rozdiely. Ešte aj to, samozrejme, že to funguje v rámci nejakého kontextu, ekosystému, národnej kultúry. Mne je vždy strašne smiešne, keď čítam také iniciatívy, že ideme zlepšiť slovenskú kultúru. Takých iniciatív to už bolo. Že ona sa nedá programovať, ona sa nejakým spôsobom vyvíja, ale povedať si, že teraz ja ju chcem takúto a budem robiť všetko preto, aby bola takáto a mám nádej mám vždy, ale nikdy nemám istotu, že sa mi to podarí. Čo s tým teraz? Čo ten C-level, ten CEO, tí manažéri, ako toto uchopiť? Je to o
o tej seba uvedomení si, že kde som a že čo vlastne robím a prijať to, že neviem to ovládať, viem to korigovať, alebo čo je tá cesta? Ja som na tej ceste nikdy nebola. Chvála Bohu, lebo tá cesta je brutálne ťažká. Ale ja si ju vizualizujem tak, že keď v určitej fáze kariéry a skúsenosti prídem na to, že niečo asi s tou kultúrou treba robiť, tak si to predstavím, ako keď prídete na kruháč. A kto nepozná pravidla cestnej premávky, tak vidí cestu, ktorá sa zrazu rozdvojuje a ja môžem ísť doľava a môžem ísť doprava. A keby som to mala zjednodušiť, tak doprava je tá cesta, že idem si zmapovať prostredie. Čokoľvek chcem robiť v rámci toho prostredia s kultúrou, to prostredie mi to môže podporiť a môže mi to úplne zabiť. To je prečo sa nedá urobiť copy-paste alebo vytlačiť si na 3D tlačiarni. Musím zistiť, kde v tom prostredí budú prekážky, ktoré mi budú aktívne klásť odpor. Čiže tvrdé veci v rámci toho prostredia, napríklad systém odmeňovania. Ja sa môžem snažiť ľudí 1000-krát motivovať, aby sa nejako správali. Ak budem dávať bonusy a odmeňovať ich za iný typ správania, môžem sa postaviť na hlavu, odrážať sa ušami a oni to nebudú robiť. To je iba ako taký, že jednoduchý príklad, ale samozrejme takýchto príkladov v organizačnej praxi je veľa. Čiže cesta doprava v súlade s pravidlami cestnej premávky je, mapujem si prostredie a hľadám, že odkiaľ mi to bude klásť odpor, ktoré častice v tom Brownovom pohybe mi pôjdu, že fúkať do tváre. A tá druhá cesta, ja ju volám, že mäkká, to je tá, že poďme si hovoriť o tom, ako sa chceme správať, aké chceme mať hodnoty, aké chceme mať tie správania. Poďme si to akože nejakým spôsobom diseminovať do tej organizácie. A tam ja vnímam riziko, že oproti vám môže ísť kamión, lebo idete v protismere a vy to nezistíte. Idete to svojou cestou, ale ten kamión ide zo svojej strany a ide po svojej strane cesty a vy to nezistíte. Kdežto keď idem tou cestou doprava, tak ja môžem ten kruhač v kľude obísť a ak to chcem celé akože naštartovať ten proces, tak urobím si to mapovanie prostredia, zistím, čo mi bude fúkať do tváre a až potom, keď odstránim tie veci, tak si ten kruhač obídem zozadu a pokračujem ďalej na tej ceste. Toto je to, čo ja hovorím manažérom, že keď sa ma pýtajú, že aký je recept na kultúru. No nie je recept, ale keď chcem variť hocičo, tak najprv musím ísť do obchodu. To znamená, že na kruhači odbočím doprava a kúknem sa, že aký je ten môj kontext, čo si z neho budem musieť dať preč. A ja im vždy hovorím, že keď prejdete polku toho kruhaču, tak vy idete ďalej a už si riešite tú svoju firmu s tými správaniami a ja pokračujem ďalej. Lebo tu už na tej druhej strane vám nebudem platná. Môžeme sa rozprávať o tom a môžete mi povedať, aké prekážky máte ďalej v tom transfere toho správania, ktoré chcete na nižšie a ďalšie úrovne organizácie. Ale ja už nikdy tam nepôjdem pred ľudí hovoriť o tom, že no a teraz máme takúto hodnotu, tak skúsme si predstaviť, ako by sa to dalo v tejto organizácii implementovať. A oni povedia, lenže je to fake. Aby sme to zaramcovali, lebo ja tam mám jasnú odpoveď. Len zase mám tú otázku, že byť či nebyť typu. A tá byť či nebyť je soft alebo hard? U mňa vždy začína hard. A soft je, z môjho hľadiska, soft vôbec nie je, že úloha pre konzultanta. Soft je, že integrálna súčasť jobu každého manažera. A každý múdry manažer toto vie. Na to nepotrebujete ani vysokú školu, to je jednoduché. To je ako keď mamičky na rodičku sa sťažujú, že moje decko nevie prečítať 2 knihy v rámci povinného čítania a že je to veľa a že je to ťažké. A keď sa pýtam, že a vy čítate? No však áno, že sme kúpili a tak, ale že či vy čítate? Že vy konkrétne, či vás to decko niekedy videlo, že s knihou v ruke. A to je ten transfer. A na to, no kde mi tam pomôže konzultant? Proste buď to ja robím a tým pádom to tí ľudia alebo ľudia prirodzene sledujú. Ale na toto nepotrebujem žiaden projekt. Toto každý múdry manažer vie, že nenaučím decko čítať tým, že budem kúkať do mobilu. Moja obľúbená téma, jednak čo sa týka čítania. Áno. To, že aký vzor dávame svojim deťom s telefónom v ruke a s knihou v ruke. Áno. Môj prípad je konkrétne, že ja čítam knihy na telefóne a zistil som, že to prostredie ma tak nevníma, že je tam ušľachtilý cieľ, ale pre moje dieťa stále budem tatino s telefónom v ruke. Telefón v ruke. Tak tam je jedno uvedomenie. A druhé, stále sa rieši nejaká transformácia v organizácii. Denný chlebiček, nápad C-level alebo CEO ide dole a
Niektorí manažeri tým žijú, niektorí tým nežijú. A to si asi vidno, respektíve to, či ten manažer tým žije alebo nie, presne dáva tú správu tým svojim ľuďom. Čítam alebo nečítam. Čítam z telefónu, čítam z knihy. A tí ľudia to vidia. Tá transformácia na tom padá. Jasné. Keď si tak povieme, je to jasné, ale zdá sa mi, že nie je to úplne bežne zaužívané. Ste spomínali tú formulku, že každý múdry manažér. Áno. Tým pádom sa nám vytvára skupina nemúdrych manažérov. Alebo ešte, nepovedala by som, že nemúdrych, ale ešte takých, ktorí to nepochopili. Alebo ktorí sa s tým ešte nestretli. Role model. To, čo robím, to ľudia kopírujú. V organizácii to platí, myslím, že niekoľkonásobne. Čo robí líder, to kopírujú tí ľudia. Čo je tá hard cesta? Poviem, že soft, OK, teraz sme si to popísali, trošku rozprávanie sa o hodnotách. Nevidíme ten kamión prichádzajúci. Čo je tá hard cesta? Hard cesta je, ako by som to povedala, ľahko. Hard cesta je, akým spôsobom je tá organizácia sformovaná, akú má tú kryštalickú mriežku. Že či mi ona, tá kryštalická mriežka, štruktúra, procesy, ako tam tečie tá práca, či mi to bude podporovať tie správania, ktoré ja budem potrebovať, aby som vedel deliverovať túto stratégiu. Najčastejšie, na čo sa ľudia sťažujú, je... Ja s nimi robím tie focus grupy, keď sa mapujú prostredie. A oni vedia povedať, čo sú tie veci, ktoré im bránia. Stručne by som to zhrnula takou otázkou, že čo teraz v tej tvojej práci, keby nebolo, tak by sa ti robilo podstatne lepšie. Kedy by si najlepšie vedel využiť tie svoje danosti, prirodzené talenty, zručnosti, všetko. A tí ľudia veľmi často vedia na toto odpovedať, ale tie odpovede, ktoré dajú, sa málo kedy dostávajú do vyšších úrovní tej organizácie. A tam často bývajú také odpovede, že jednak technologické veci, že proste nefungujú ITčkové veci, že všetko treba do 10 systémov zadávať. Často to je o komunikačnom procese. Že prečo nemôžem s niekým komunikovať napriamo, alebo prečo musím ísť cez takúto vyšrafovanú cestu, ktorú mi niekto predpisuje. Ďalej sa veľmi často sťažujú na to, že ako je vôbec nastavený proces. Ako sa odovzdávajú jednotlivé fázy tej práce, keď tam je nejaký workflow a príde k tomu momentu odovzdávky a on zisťuje, že ale však tí, čo boli predo mnou, vlastne neurobili to, čo mali v rámci svojho jobu. A tam vznikajú tie trenice potom, že my versus oni a kto robí viac a kto robí menej. Že všetky tie veci, ktoré sú v tej organizácii ako keby nastavené chodníčky, vyjazdené cesty, že takto sa veci robia, ale nie na báze správania, ale na báze systémov. Toto sú veci, na ktoré sa treba pozrieť, pretože to sú v podstate veci, ktoré sa dajú zmeniť, keď to preženiem z piatka na pondelok. A keď sa nezmenia, tak potom tá soft cesta je podstatne náročnejšia. Ja toto vnímam, keď o tom píšem, tak vždy hovorím, že tá hard cesta je ako keby začiatok, povinná jazda na začiatok. To neznamená, že tam to končí a že už sa to spraví, ale že sa vyčistí priestor preto, aby sme s tým správaním mohli pracovať bez extra prekážok. Odmeňovanie napríklad býva extrémne často býva odmeňovanie prekážka, pretože ten odmeňovací systém je vždy nejako nastavený a málo kedy sa pozerá vlastne na to, ktoré sú tie správania, ktoré chceme podporovať. Ja som bola dosť v šoku, keď som zistila, že kedysi dávno na začiatku, keď som bola vlastne v prvej práci, tak som sa zaoberala systémami odmeňovania a to už je skoro 20 rokov dozadu a v mnohých firmách tie isté problémy sú dodnes. Napríklad, že podľa čoho sa vyplácajú bonusy. Alebo že akým spôsobom sa odmeňuje kolektívne úsilie. Že napríklad chcem urobiť kultúru, ktorá je silne tímová a kolektívna a kde bude kolektívna zodpovednosť, ale bonusy sú tak prudko individualistické, že mi to zabíjajú úplne v zárodku. Lebo tie peniaze nepustia. Ja viem, že teraz veľmi často sa hovorí o tom, že to je sekundárna motivácia, že viacej sa zdôrazňuje tá interná, vnútorná. Áno, aj nie. Motivácia vždy bude aj taká a to je prudko individuálne, že u koho prevažuje ktorá a vždy budete mať veľa ľudí, pre ktorých toto je ten primárny driver. Takže ten systém odmeňovania tomu napríklad by mal byť prispôsobený.
Ja tam vidím ešte súvis s organizačnou štruktúrou. Ten systém odmeňovania, lebo my ako môžeme oceňovať ľudí za kolektívny výsledok alebo zodpovednosť, keď im nedáme tú kolektívnu zodpovednosť, lebo zapadajú do hierarchickej organizačnej štruktúry, kde vlastne nemôžu spraviť to rozhodnutie, nemôžu prevziať tú accountability, sú len vykonávačmi, tak aj tomu ťažko je na to napasovať. Sú modely organizácií, poznáme, kde sú menšie bunky, ktoré majú vlastné PNL-ky, vlastné budžety, vlastnú zodpovednosť, vlastné finančné vzdelanie. Tie fungujú autonómne. Príde mi to, že možno toto je cesta. Neviem si to úplne teraz ešte zapasovať do korporátov. Viem, že sú aj také modely, ale chcel som zdôrazniť, že odmeňovanie možno aj úzko súvisí s tou organizačnou štruktúrou a s tými procesmi. Hej. Určite. A tá štruktúra vlastne definuje, že ako budú aký bude aj informačný tok, akým spôsobom sa bude pracovať s mocou, pretože moc je jeden z ústredných vecí aj pri kultúre, ktorú hrá rolu. Málo sa o tom hovorí, akým spôsobom sa deleguje. Veľa sa hovorí o takých tých pekne znejúcich slovách, napríklad, že empowerment. Ono to znie fajn, ale v podstate to je iba jeden zo spôsobov, ako sa v tej organizácii dá pracovať s mocou. A je to o tom, že či som viac centralizovaný, alebo či som menej centralizovaný. A opäť je to o tom, že či v rámci kultúry tej firmy je ten top management ochotný sa vzdať v určitej miery moci. Pretože empowerment sa dá urobiť zase iba ako Potemkinová dedina, že empowerment dostaneš možnosť rozhodovať, ale keď je prúser, tak kto bude za to vo finále zodpovedný? Tí ľudia môžu mať napríklad kultúru, ktorá navonok aj cez tie hodnoty podporuje empowerment, ale v skutočnosti sa ho možno boja robiť. To sú tie hlboké organizačné presvedčenia, že keď prídeme do tej firmy a snažíme sa dostať na dno tej kultúry, že čo tých ľudí vlastne vo finále brzdí. Niektoré firmy majú hodnoty, že chceme mať aj tímovú kultúru, aj chceme mať napríklad well-being pre tých ľudí, ale hlboko niekde v srdci v tej firmy, zo začiatku, keď to vznikalo, to, čo sa ukázalo, že funguje, to sú tie úspechy, môže byť zaužívané, že ak nezareagujem okamžite na prvý call od šéfa, od zákazníka, od kohokoľvek, tak strácam príležitosť. A ľudia sú v strese z toho, že hneď musím zareagovať. Bari akú blbosť poviem, ale musí to byť hneď. Alebo také veci, že máme meeting a hlboké organizačné presvedčenie zo začiatku, z nejakých vznikajúcich čias tej firmy, môže byť, že na každé rozhodnutie musíme byť všetci. Čo brutálne spomaluje tú firmu, lebo to môže povedať jeden, že je to takto a nepotrebujeme k tomu hodinový meeting. Ale toto sú veci, ktoré sa neukážu hneď, ukážu sa po určitom čase, keď sa s tými ľuďmi bavíme o tom, že čo sú hodnoty, čo je ozaj dôležité v tej firme a potom to, že ako sa to robí naozaj. Tam väčšinou tam sa ukážu tie clash medzi tými hodnotami, že čo sa považuje za dôležité, tie deklarované hodnoty a tým, že presvedčenia už idú na autopilota. Keď sa ľudí opýtam takto na prvú, že čo sú presvedčenia, tak bude na mňa kúkať ako surikata, lebo nevie, o čom hovorím, pretože z vrchu, keď sa pozeráme na tú kultúru, tak postupne ideme viacej na dno, až prídeme na tie presvedčenia, ktoré môžu vo finále blokovať akúkoľvek change effort, zmenu. Pretože tam to neprebijeme. Keď to tak roky funguje, potrebujeme zistiť, prečo to tí ľudia takto vnímajú. Čo sú tie naučené veci, o ktorých vlastne sa už ani nerozmýšľa. A to môžu byť veci týkajúce sa rozhodovania, práce s mocou, pocitu ohrozenia v rámci tej firmy, statusu. To sú tie zdroje strachu, ktoré brzdia nejakým spôsobom akúkoľvek snahu, že keď chcem niečo zmeniť, tak musím vedieť, kde ten zdroj strachu je. Vnúklo by to jednu myšlienku, dostanem sa k dotazníkom a ku komunikácii. Ano. Sme nespomenuli dôležité faktory. A robili sme dotazník v mojom bývalom zamestnaní. Vlastne väčšina dotazníkov, ktoré sme robili, končili tým, že máme zlú komunikáciu. Aha. Okay. Čo s tým? Čo znamená zlá, čo znamená komunikácia? Keď sme sa v tom hlbali, keď sme išli do hĺbky, tak sme zistili, že ľudia tým myslia, že nás nikto nepočúva. Že tá komunikácia je jednosmerná, top-down, ale už nie je tam konverzácia, že nás nikto nepočúva. Že skrývali to, že my vám niečo hovoríme, vy nás nepočúvate. A to sa umocňovalo ešte tým, že sme im na steny dávali všetky tie hodnoty. Natlačiť tak, a ukázať. A oni zrazu majú, že
ty ma nepočúvaš, ešte mi ukazuješ, že takto sa mám správať, ale ja ti celý čas hovorím, že niečo. To je skôr na škodu. Ja najviac nenávidím, keď sa hádam s mužom a on mi povie, ja som v tom švungu a on mi povie, upokoj sa. To je presne ono. Že ja presne viem, čo ma v tej chvíli nastralo a chcem, aby to sa riešilo, aj som ochotná to verbalizovať a povedať, ale tomu sa nevenuje pozornosť. Pozornosť sa venuje tomu, že ja presne viem, čo teraz tebe pomôže, upokoj sa. A myslím si, že 90% ľudí v tej chvíli sa teda neupokojí. Nie. To by mohlo, ale zle načasované. Komunikácia, alebo tie presvedčenia, čo ľudia mávajú, čím sú spôsobené? Šípim, ale taký je váš pohľad na to, že ako ľudia nadobudnú tie presvedčenia o tých hodnotách firmy alebo o tom, že čo reálne sa u nás deje. Nad tými, ktoré sú spoločné, kolektívne, nad tými sa už veľmi neuvažuje. Tie už idú tak, že každý to vie, nikto o tom nerozpráva a môže to byť veľmi odlišné od toho, čo sa komunikuje navonok a čo by tá firma chcela. Ako oni vzniknú? Vzniknú tak, že v určitej fáze života tej firmy sa tlačilo na to, aby sa veci robili nejako. Ono to fungovalo v tej fáze, ostalo to v tých ľuďoch ďalej a medzičasom sa už možno zmenili podmienky, možno sa zmenila tá firma, možno prešlo 10 rokov, ale tieto veci nikto neaktualizuje, pretože nedochádza k tomu transferu, že teda, už asi teraz to nie je aktuálne, tak poďme to trošičku zmeniť a väčšinou sa to rieši potom tak, že príde nejaká kultúrna iniciatíva, kde sa povie, že teraz toto je dôležité a začne sa to ako keby z vrchu tlačiť. A ja si myslím, že ten dobrý spôsob je najskôr sa pozrieť na to, že čo je na spodu. Ono sa tam potom postupne vymení tým, že ak sa teraz preferuje iný spôsob správania, tak necháme tých ľudí, aby si to vyskúšali, zažili, že ahoj, aj toto funguje a postupne to popadá naspäť dole ako Tetris. Tetris poznáte? Áno, no tak keď sa urobil ten celý riadok, tak sa to prepadlo. A vlastne tak funguje aj tá kultúra. Že v momente, kedy ľudia sami uvidia, bez toho, že by ich niekto nútil a rozprával o hodnotách, sami uvidia, že tento spôsob, ktorý ten líder nie že pretláča, ale je role modelom, žije, že ono to ide, hej? A možno, že s tým aj máme menej roboty. A možno, že to aj lepšie funguje. A už keď príde tento moment, tak sa začína tá kultúra internalizovať. Už to začína byť kolektívne, už sa to začína šíriť medzi tými ľuďmi a ide to do tých hlbších vrstiev, lenže toto musí byť prirodzený proces. Líder tým žije. Osobná skúsenosť je, že keď chcem nejaké správanie presadiť do organizácie, ideálne je prijať človeka, ktorý to správanie už má a ním žije. Že ideme smerom k zmene organizácie, teda tímu, alebo takto. Zatiaľ sa mi to osvedčilo, že je to jedna z ciest. Jasné. A ako to implementovať. Že proste človek v danej organizácii môže urobiť kopec dobrej práce, ale dostane sa do momentu, že tá firma mu prerastie a vyžaduje si niečo, na ten človek nie je schopný zmeniť. Vtedy je čas vymeniť toho človeka pre dobrú organizáciu. Je to možno zlé, keď sa to tak povie, ale... A je to veľmi... To je téma, ktorú ja osobne vnímam, že sa o nej vlastne ako keby ani nehovorí. Tak poďme. Niekto by mal. Lebo je populárny ten spôsob, že leadership development vyrieši všetko. Lenže fakt je, že leadership development so všetkým, čo vieme o rozvoji lídrov a o leadership styles, tá teória sa hýbe smerom k tomu, že ako urobiť čo najlepších lídrov a leadership development, celý ten odbor, celý ten biznis, tie školenia, tie rozvojové programy, celé idú iba v tej, ja to volám, že v bielej polovici. Že ako urobiť z dobrého lídra, ktorý je v tej manažerskej funkcii plus minus OK, ešte lepšieho. Lenže to je možno 30% scény. A 70%, to je môj odhad, to nie sú výskumy, podľa mňa 70% scény je, že sú lídri, ktorí preukazujú, že absolútne nevhodné správania a potrebujú sa dostať aspoň na ten level, že good enough. A keď tam niekto tvrdošíne zostáva v tej tmavej polovici, tak bohužiaľ v určitej chvíli príde určitý moment, že je jednoduchšie a efektívnejšie povedať, že bude to takto a bude to takto s tebou alebo bez teba.
A toto je veľmi ťažké rozhodnutie pre mnohých manažérov, aj v kontexte toho, aký je teraz narratív leadership developmentu. Je to ťažké, je to nepopulárne a ešte do toho ide tá matica výsledkov, lebo niekedy to môže byť človek, ktorý tie výsledky technicky má. A niekedy môžu byť aj také situácie, že má na seba naviazanú polovicu klientskej bázy a keď má charakter, ktorý mu nebude veľmi brániť tú polovicu klientskej bázy zobrať so sebou a robiť zle, tak je to rozhodnutie ešte ťažšie. Ja tam vidím dve veci, že tá prvá, že trošku si kopnem do tých leadership model tréningov, že oni robia, mám taký pocit osobný, že z tých podpriemerných lídrov, ktorí po absolvovaní tréningu žijú v domnienke, že sú lepší lídri. Áno, lebo mám odfajknuté. V takej tej halucinácii, a to ešte viacej na škodu. Že obávam sa, že to tak môže byť, nie som toho veľký zastanca. A tá druhá vec, že je to naozaj ťažké rozhodnutie prepustiť človeka, s ktorým ste si prešli kúsok cesty, spravili pár výsledkov, ten človek vám sedí aj ako kamarát, ale je to v momente, že proste nie je to v prospech tej organizácie. A je to takéto ľudské, takéto... Ťažko je to spraviť. To je strašne ťažké rozhodnutie. Ja by som ho nechcela osobne robiť a keby som ho musela urobiť alebo nad tým uvažovala, tak viem, že by sa mi to ťažko robilo. A stretla som pomerne veľa manažerov, ktorí toto prežili, museli cez to v určitej fáze prejsť a niektorí to spravili v čase, kedy už bolo takmer neskoro. Pretože ono, neviem, aké je najlepšie slovo pre týchto ľudí, lebo ja to zase nechcem, že ostrakizovať a hovoriť, že dobrý a zlý a taký a onaký. Ale pokiaľ je tam človek, ktorý... On ani nemusí byť úplne na prvý pohľad identifikovateľný. Tam vidím veľký problém aj s tým, že takého človeka niekedy je ťažko identifikovať, lebo je tam tá ľudská slepota, že ten jeho nadriadený alebo ten jeho kolega to proste nechce vidieť. Lebo je tam vzťah. Lebo spolu prežili, majú spolu výsledky a o to ťažšie sa také niečo robí. Jasné. Prípadne si to môžu brať ľudia aj za vinu, že keď... Áno. Líder, ktorý má ako súčasť svojej roli, integrálnu súčasť, chápe, že riešim aj kultúru a mám byť role model a chápe, že ten transfer ide od neho, tak takíto lídri najčastejšie majú z tohoto pocit viny. Pretože to vníma, že ja som zlyhal, že som to nevidel, alebo že som ho nedokázal zaujať tým spôsobom, ako to chceme robiť, dostatočne dobre na to, aby on si to zobral za svoje. Ale to nie je vina toho manažéra. Veľmi pekne sme sa dostali k jednej takej veci, že za mňa každá múdra kniha, ktorá hovorí o transformácii, o organizačnej zmene, o riadení organizácie, začína tým, a my tu čas vždy preskočíme, že všetko závisí od lídra. Áno. Je to tam a my nejak tak sa mi stalo, že čítam, áno, všetko závisí od lídra, a potom hľadám ďalej tie typy. A zase sme naspäť na tom a ja už som to spomenul v podcaste inom a asi to ešte spomeniem, že všetko, čo potrebujeme vedieť, alebo všetko dôležité, bolo už povedané. Ale keďže nikto nepočúval, musíme to povedať ešte raz. Znova. Tak sa veľmi teším, že sme sa dostali k tejto téme opäť a dôležitosti lídra v tej organizácii. A mám ešte jednu poslednú otázočku na teba, moju obľúbenú, ktorá začína citátom od Warrena Buffetta: Take a simple idea and take it seriously. Tak aká je tá najjednoduchšia myšlienka, ktorú berieš vážne a pomáha ti viesť plnohodnotný život? Toto je strašne ťažká otázka. Warren Buffett ťažkú otázku dal. Ja sa snažím rozmýšľať nad vecami tak jednoducho, ako sa dá. Že aj keď sa mi to zdá na prvý pohľad komplikované a vyzerá to, že jak ješko, že z toho ide 1500 smerov na všetky, šípok na všetky smery, že ktoré môžem osekať bez toho, aby to stále bol ješko. Ktoré sú tie, ktoré tam nepridávajú hodnotu, ktoré sú tie, ktoré tam musia byť na to, aby to bolo stále to, čo to má byť. A toto robím opakovane, stále do nekonečna, že osekávam veci, ktoré z tej komplexity, v ktorej všetci žijeme, sú podstatné. A by the way, mnohé z nich som zistila, že sa nedajú merať. Napriek tomu, že meriame dnes úplne všetko.
Čo je tým vodítkom na to, aby si zistila, že čo nesmieš odobrať? Čo tam musí ostať? Aby ten výsledok stále mal dušu. Aby tam stále bolo niečo ľudské, čo nie je iba technokratické. Aby tam bolo niečo, čo má myšlienku, čo nás vie niekam posunúť. Neviem to asi povedať jedným slovom. Čo je ťažké u mňa. Ja viem vždy všetko povedať jedným slovom, ale toto nie. Teší ma, že som vás dostal do úzkých. Bez odpovede. Janka, ďakujem. Ďakujem za príjemný rozhovor, za viacej svetla do fungovania organizácie, na čo si dať pozor, čomu sa vyhnúť a čo pokladať za dôležité. Páči sa mi, že nemerať, páči sa mi viacej hard cesta. Keď by sme mali viacej času, ešte sa o tom pobavili, ale za mňa veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, bolo to super.